Radio. Freetime Radio. Počúvate Freetime so Silvinkou. Naša posledná súťažná otázka znie: ako sa volali traja chlapci, ktorých životopisy Don Bosco napísal? Vaše odpovede posielajte na telefónne číslo 0904 589 024. Nezabudnite, že sa počujeme aj vidíme 1. februára 2015 o 16. v Dome odborov, kde sa dozviete viac o živote tohto svetca. Možno vás dokonca aj sám navštívi. Je to vôbec možné? Pieseň na želanie pre Josipa od jeho spolubratov Sima Martausová, Buď mi doktorom. Lieč mi dušu, lieč, až potom ju pustím preč. Ako čistá voda čerstvých chlieb. Tento rok je 200-ročnica Dona Bosca, dramaturg Maroš Grahoš mi zveril takúto veľkú úlohu. Na jednej strane si to veľmi vážim, na druhej strane je to teda naozaj veľká makačka. Som rád, že to robím, je to pre mňa naozaj veľká skúsenosť. Veľa vecí, čo som sa naučil, bolo práve v Boratku. Buď mi hneď, na čerstvý vzduch vezmi ma.